Popradskí futbalisti sa držia v elitnej spoločnosti aktuálnej sezóny druhej ligy. Pred týždňom si priviezli z Petržalky 3 body po výhre 3-1 a sú v tesnom závese za Banskou Bystricou i lídrom z Dubnice. Netradične v piatok odohrali zápas 10. kola doma. Ich súperom bol posledný tým tabuľky Strebišova. Futbalisti FK Poprad nechceli stratiť kontakt s vedúcou dvojicou a preto museli proti poslednému Trebišovu v piatok potvrdiť 3 body z Petržalky. Od začiatku sa hralo vlažne a až v 18. minúte pohrozil z pravej strany domáci Enzo Arevalo, bolo to však nedôrazné. Tento španielský legionár sa dostal k palebnej pozícii aj v 33. minúte a tentokrát poriadne preveril brankára Gmitera. V 39. minúte sa poprvýkrát dostali ku koncovke aj hostia. Ján Novák pálil sprava, ale malec bol pozorný. O minútu neskôr zodvihol divákov zo sedačiek pokus Kamila Zekuciu, ale skóre sa nemenilo. V druhom polčase sa dlho čakalo na niečo zaujímavé, až prišla 60. minúta a gólová hlavička Enza Arevala 1-0. Do šance sa v 66. minúte vyrútil na opačnej strane Lukáš Tóth, ale malec včas vybehol a zmaril šancu Trebišova na rýchle vyrovnanie. V 71. minúte bolo v NTC ešte veselšie, keď sa pred brankára Trebišova prebil Dragan Andrič a prepasíroval loptu do siete. To bola bodka za stretnutím a tak Poprad zdolal Trebišov 2-0. Super si vytvoril šance, dve z nich premenil, tak ako som povedal, dal góly. Zaslúženie vyhral. Keď nedáme gól, tak nemôžeme pomýšľať na lepší výsledok. V chladnom počasí sa hral taký chladný futbal. Na jednej strane teší výsledok. Vyhrali sme, dá sa povedať, povinný zápas, pretože tabuľkové postavenie bolo medzi nami rozdielne. A na druhej strane ten výkon mohol byť lepší. Už v stredu 25. septembra budú hrať Popradčania 4. kolo Slovnaft Cupu v Spišskom Podhradí. V sobotu 28. septembra pocestujú do Bardejova a doma sa predstavia opäť v sobotu 5. októbra, keď tentokrát už o 15. budú hostiť Žilinské Bčko.